Keby ste získali veľký obnos peňazí a napríklad zdedili alebo vyhrali, tak čo by ste s nimi spravili? No to vám neviem povedať presne, lebo to by sa muselo rozhodnúť, čo by bolo potrebné v prvom rade kúpiť. No. Čiže by ste tak rozumne rozmýšľali? No tak rozumne, musí vždy človek uvažovať aj na zadných koliečkách, ako sa povie. Nemôže len hurá, idem a rozhádzam peniaze. Ono peniaze sa dajú rýchlo rozhádzať. Čo si myslíte, že by bolo pre vás také najpodstatnejšie, čo by ste uprednostnili? No čo, no zdravý, aby som bol. To je najhlavnejšie. Keď ste zdravá, aj všetko sa vráti. Aj peniaze sa nadobudnú. Ale keď iný zdravie, tak niekto má aj peniazy kopu a vidíte, a nemá zdravie a nemôže nič. Musí sa spokojiť s tým, čo je. No až tak to je to. Na tomto svete. Čo by ste urobili s veľkým obnosom peňazí, keby ste vyhrali alebo zdedili? To nehrozí. No ale keby sa to stalo, nerozmýšľajte nad tým, že to nie je. Keby sa to stalo, tak s peniazmi navyše. Dovolenka. Kde? V Thajsku. Iba dovolenka, nič iné? Nič iné, ostatné všetko je to. Keby ste získali veľký obnos peňazí, keby ste zdedili alebo vyhrali, tak čo by ste s tými peniazmi navyše spravili? A všetko som dala do banky, na čo by mi to bolo. No veď, ale tak a nevyužili by ste to pre seba? Nie, nie. A v banke by vám na čo boli tie peniaze? A čo ja neviem. Nekúpili by ste si nič? Nič. Keby som mala toľko sumy peniazí, tak vôbec nič by som si nekúpila. Ani by som toľko nechcela mať. Dobre. Čo by ste urobili s veľkým obnosom peňazí, ktoré by ste napríklad vyhrali, zdedili, našli? No keby som ich našla, tak ich vrátim. Ale keby boli vaše, proste dostanete vy nejaké peniaze. Ja na to nemám šťastie. Ale keby ste ich mali, čo by ste s nimi spravili? Naozaj, že ako by ste ich využili? Nerozmýšľajte nad tým, že či ich získate, alebo nie, alebo odkiaľ. No, darovala by som aj tým, čo nemajú, ako jeho deťom, neteriam a tak. No. Niečo by som si nechala, aj. A vy by ste si čo za to kúpili, čo by ste si nechali? Zdravie sa nedá kúpiť. No tak už len, ja len na tom balkóne som najradšej. Keby ste získali nejaký vysoký obnos peňazí, čo by ste s nimi spravili? Nejaké podnikanie, aby sa točili tie peniaze, by som rozmýšľal urobiť. Že takého hmotného by ste to nedali, ale teda do ale tak... Ale aj do hmotného, prečo chlapec podniká, ja som začínal v strojarine a on podniká ďalej, má dva CNC sústruhy. No a zväčšili by sme firmu trebas. Tie priestory vždy sú malé. Keby ste získali nejaký veľký obnos peňazí, vysokú sumu, tak čo by ste s nimi urobili? Kúpila by som si nový dom. A pre deti s rodinou. A ešte aj niečo iné? No neviem, asi na dovolenku by sme išli niekam. Aj by ste si nejaké peniaze možno odložili? Určite áno, pre deti. Nie? Keby ste mali nejaký veľký obnos peňazí, tak čo by ste s nimi urobili? Podľa toho, čo myslíte, ten veľký obnos na Slovensku, lebo u niekoho je aj 100 eur veľký obnos, áno. No ale tak investuje človek, rodine dá, investuje a niečo si možno prilepšie, aby sa mal lepšie v tom živote, ale... To by, neviem, hovorím, koľko myslíte ten väčší. Že by to bolo navyše nejaké peniaze, ktoré by ste napríklad vyhrali alebo zdedili? Tisíc eur a viac. No tisíc eur, to sa dneska rýchlo rozkotúľa. Niečo do domácnosti, niečo na nákupy a tak ďalej, takže dlho by nevydržali. Asi tak. Čiže len také, na také potreby okolo domu a tak, nič také špeciálne by ste si nekúpili? Alebo dovolenka? Tak. Nejaké špeciálne nie. Nejaké, neviem zase, čo myslíte pod tým špeciálnym, ale dovolenka, tam si myslím, že nie a hovorím, stále do čoho investovať. Takže nejaká špecialita by to nebola. Možno niečo do tej dielni, čo mi uchybuje ten Vercajk, čo ste hovorili, že
elektrospotrebiče a také veci, ale skrátka na domácnosť, na nejaké to oblečenie, obuva, na takéto veci, čo sú akože potrebné pre domácnosť, nutné. No, takže na tie najnutnejšie veci. Keby si dostal nejaké peniaze, tak čo by si s nimi spravil, keby si mal veľkú sumu peňazí? Čo by si si za ne kúpil? Po čom túžiš? Čo ti chýba? Nový bicykel. Ten televízor. No, aj to. Čo? No, to by bolo všetko. Keby ste dostali nejaké peniaze, ktoré by vám doslova padli z neba, že by proste nejaký veľký obnos peňazí ste mali, tak čo by ste s nimi urobili? Podelila by som sa a asi urobila to, čo mám sen urobiť, niečo s domom, možno nejaká dovolenka, deťom pomôcť. To by záležalo od toho balíka naozaj, ktorý by spadol. Vedeli by ste s tým nejako rozumne vynaložiť? Rozdelili by ste si, že na čo by ste minuli? A tak ja plánujem celý život, tak myslím si, že by ma nejaká eufória taká nezasiahla, hej, že by som to robila bez rozmýšľania. Myslím si, že by som zavolala rodinnú radu a tak by sme to delili.